Pokračujeme tlačovkou spoločnosti LG. Dominantou jej predstavenia boli nové televízory, ktoré označuje ako borderless. Ako sme si neskôr overili, naozaj vyzerajú veľmi efektne. Borderless, slimness, limitless. With no space, separating the screens and slender blazers. Vyrobené sú netradičným postupom, pri ktorom je minimálny priestor medzi displejom a rámom televízora. Ako to vyzeralo vo výstavnom stánku, potom vidíte na týchto záberoch. Tu sú technické parametre momentálnej vlajkovej lodi s označením SL9000. Toshiba na tlačovej konferencii predstavila Multimedia Controller. Je to tablet, ktorý umožňuje využívať multimédia, zapojiť sa do sociálnych sietí, ale takisto dokáže zdieľať aj multimédia v domácnosti. When you click on one of the servers, all shared media stored here will be shown. You simply drag your selected file to the preferred renderer. This is what makes it even more user-friendly. And whenever you drop the file there, it will automatically play on the chosen device. And on top of that, the Toshiba Media Controller enables you to control playback on the remote device. You can pause, fast forward, rewind and adjust the volume. To, čo nás na tlačovke firmy Toshiba zaujalo najviac, bol multimediálny notebook Toshiba Satellite P500. Je to momentálna vlajková loď, je to notebook Full HD v obraze i vo zvuku. Obsahuje 18,4 palcový displej s Full HD rozlíšením a reproduktory značky Harman Kardon. Tu vidíme precízne vyhotovenie tohto notebooku, takisto porty na pravej a ľavej strane. Toshiba potom na svojom stánku prezentovala aj odolnosť svojich SSD diskov. Toto je úvodný deň výstavy, práve začína. And in 2009 IFA is again presenting a lifestyle marketplace. Šéf spoločnosti Philips hovoril vo svojej kľúčovej prednáške hlavne o zmenených používateľských návykoch. Zašli sme aj na stánok u nás dobre známej spoločnosti Verbatim. Okrem iného sme videli externé 2,5-palcové disky v rôznofarebnom vyhotovení. Zlatým klincom stánku Verbatim je zariadenie MediaStation HD-DVR. Je to centrum modernej obývačky. Aj spoločnosť Leve sleduje aktuálne trendy. Práve preto ponúka zariadenia, ktoré umožňujú prepojenie multimédií v domácnosti, pripojenie na internet a využitie internetového obsahu, ale v jej ponuke jednoznačne vidieť orientáciu na zladený dizajn všetkých zariadení. Tak ako? Páči sa vám na IFE? Len vydržte, to najlepšie len príde. Spoločnosť TomTom ako najväčší výrobca navigácií na svete prináša na slovenský trh nové navigácie, ktoré nahradia veľmi úspešné GO 730 a GO 930. Tieto zariadenia sa volajú GO 750 a GO 950. Takú veľkú novinku, ktorú prináša, je aktívny držiak. No, to si myslím, že to bolo naozaj treba, lebo aj v tých najvyšších modeloch pri tomto moch bola predsa len pasívna kolíska a není to celkom ono. Áno, vzhľadom na to, že sme tento feedback mali od našich zákazníkov ako aj od novinárov, tak sme sa snažili vylepšiť na naše služby pre zákazníkov, či prinášame to, čo chýbalo, to znamená ten aktívny držiak. Traffic znamená, že tá navigácia je schopná prijímať aj TMC signál. Bola vylepšená aj TMC antenka, ktorá v minulosti musela byť natiahnutá cez celú palubovku a nevyzerala práve najlepšie. Okrem aktívneho držiaka, tak prinášajú ďalšie vylepšenia, z ktorých by som spomenul možno EcoRoots. V EcoRoots sú vlastne možnosť navigácie najlacnejšou možnou voľbou. To znamená, že človek, ktorý si vyberie EcoRoots, by mal spáliť najmenej paliva po tej trase. EcoRoots znamená, že vlastne tá aktívna trasa sa vypočítava podľa teda aktuálneho času a dátumu. Je to dostupné už aj na Slovensku? Áno, EcoRoots sú už viac ako rok dostupné aj na Slovensku a v poslednej dobe vlastne rozlišujeme rôzne trasy každý deň a každú hodinu. To znamená, v každú dennú hodinu vás môže navigácia navigovať inou cestou. Ako prvá spoločnosť na svete spúšťame live service. Krok za krokom spúšťame vo všetkých krajinách. Našim cieľom je, aby bola po určitej dobe aj na Slovensku. Ale je to zatiaľ len hudba budúcnosti. Keď sa spustí Portugalsko a Belgicko, tak budeme pokrývať live servisom 65% európskeho trhu. Tie live služby znamenajú hlavne
pre používateľa to, že sa dostane k lacnejšiemu benzínu, povedzme, má prehľad o možnosti lepšieho vyhľadávania v okolí, je to tak? Áno, určite to tak je, plus navyše ten zákazník je informovaný o skutočnom dianí na cestách, to znamená, že dostáva live informácie z premávky a tým pádom sa môže vyhnúť, zápcham na cestách nestojí v nejakých haváriách. About our global market leadership, about our market, about our products and about our mission. Teraz sme na tlačovej konferencii spoločnosti Nautek, ktorá je jeden z rozhodujúcich dodávateľov mapových podkladov pre navigácie. Jej najnovšie trendy sú zamerané na navigáciu turistov po veľkých mestách a takisto na navigáciu pre peších, kde zohľadňuje iné kritériá, ako je to v prípade navigácií pre motorové vozidlá. Šikovným vylepšením je nová technológia s označením Motorway Junction Object. Pomocou nej dochádza k animácii komplikovanej križovatky tak, aby vodič presne vedel, do ktorého pruhu má zabočiť. K dispozícii je pre 10 európskych krajín. Nautek v západnej Európe spúšťa aj novú službu Nautek Traffic. Je to vlastný systém na hlásenie dopravnej situácie. Podľa analýzy spoločnosti Nautek, vodiči, ktorí používajú systém hlásenie dopravnej situácie, ušetria ročne 4 dni zo svojho času. Keďže firmu Nautek vlastní Nokia, najnovší systém sa objaví aj v mobilných telefónoch tejto značky. Teraz sme na tlačovej konferencii spoločnosti Navigon 3D. Ako hlavnú novinku samozrejme predstavujú zástupcovia tejto firmy Live služby a následne službu Real City 3D. Real City 3D predstavuje naozajstnú novinku, po svojej podstate je to fotorealistická navigácia, ktorá je k dispozícii vo vybraných európskych metropolách. K dispozícii sú zobrazenia fasád budov, prechody prechodcov, ale aj svetelné oznamovania na križovatkách. Live služby potom vo svojej podstate predstavujú možnosť lokálneho hľadania pomocou systému Google, tiež je k dispozícii funkcia na zobrazenie mobilných radarov, alebo nájdenie voľného miesta na parkovisku. Užitočnou funkciou je aj možnosť zobrazenia aktuálneho počasia v cieli vašej jazdy, takisto aj predpoveď počasia na niekoľko dní dopredu. Live služby sú dostupné na dvojici najnovších navigátorov z firmy Navigon. Zatiaľ sú k dispozícii len pre územie západnej Európy, s rozšírením na Slovensko sa počíta. Zaujímavou možnosťou je zmena režimu navigácie z systému pre vodiča na systém pre chodca po opustení vozidla. V stánku spoločnosti Navigon sme si potom detailne vyskúšali, ako funguje ich navigačný software na mobilnom telefóne Apple iPhone 3GS. Pritom sme zadali navigáciu na miesto našej redakcie. Najvyšší model je možné doplniť aj o modul na príjem DVB-T televízie. Na stánku spoločnosti Garmin sme si potom detailne pozreli, ako fungujú ich live služby na najvyššom navigátore Nui 1690 Pro. V tomto prípade live služby obsahujú aj možnosť overenia si odletu konkrétneho lietadla. Live služby zahŕňajú aj predpoveď počasia. V tomto prípade je to až na 5 dní dopredu. Z Berlína pre PC Revue, Ondrej Macko.